sviežou zeleňou, stromy sa píšili novými púčikmi a vtáčiky spievali. Nad záhradou plnou farebných kvetov poletovali 3 motýle. Červený, žltý a biely. Páčili sa im všetky kvety. Červené, žlté, biele, ružové i oranžové. Boli to dobrí kamaráti. Celý deň sa naháňali, hrali a tancovali. Zrazu sa slniečko schovalo za oblak. Vzduch sa ochladil a na zem dopadli prvé kvapky dažďa. Kvetinky sa sklonili k zemi. Drobné kvapky dopadli aj na krídla motýlov. Motýle vedeli, že je zle. Musíme sa rýchlo schovať. Prileteli k červenému kvetu. Červený kvet, pomeň nás prezdravý. Červený motýl sa môže schovať, nebo je taký istý ako ja. Oni sú iní. Keď nemôžu oni, nejdem ani ja. Dažďových kvapiek začalo pribúdať. Motýliky už boli úplne premočené. Prileteli k žltému kvetu. Dopíšte, schovať na dážď. Díky motýl sa môže schovať, aby si istý ako ja. Takže sú iní. Nejdu oni, nejdem ani ja. Povedal žltý motýl a odletel s kamarátmi hľadať iný úkryt. Slniečko spoza mraku všetko pozorovalo. Uľútostilo sa mu drobných motýlikov a odohnalo mrak. Prestalo pršať a na zem znovu dopadli teplé lúče. Rýchlo zohriali strehnuté motýliky a vysušili im mokré krídelká. Motýliky boli šťastné, že zostali spolu a opäť sa môžu hrať a tancovať.